V Břeclavi sa doteraz cesty elektrických vlakov po našej južnej magistrále končili. Vlak, ktorý tu privítali dnes ráno, pokračoval s elektrickým rušňom ďalej. Elektrifikáciu ďalšieho úseku do Bratislavy mali budovatelia podľa pôvodného plánu dokončiť až koncom roka, no vďaka združenému záväzku na počesť 50. výročia Veľkej októbrovej socialistickej revolúcie pripravili ju pre elektrickú prevádzku takmer 2 mesiace pred termínom. Prvý elektrický vlak na celej ceste Záhorím všade srdečne pozdravovali. Vyslovili vďaku budovateľom trate, ktorí sa splnením svojho záväzku pričinili o to, že už od dnešného dňa aj tu postupne nahradí elektrická prevádzka zastaranú paru, že doprava bude rýchlejšia, kultúrnejšia a hospodárnejšia. Na hlavnú stanicu v Bratislave vlak priviezol vzácnych hostí. Na slávnostnom aktíve potom odmenili kolektívy i jednotlivcov, ktorí sa najviac zaslúžili o predčasné dokončenie tohto významného diela.